Ona chce, aby ju prejšol, hej? Ja ju prejšem. Hej, Alex, rytmus, hej! Ja ju prejšem, keď chce. Alex, postu rytmusa mi zrob ešte raz. Poď tu kolo motora, jak ulice, poď tu. Co more? Rytmusa, co z toho vidíš? Tvoju mamku. Ale od začiatku. Vieš, ja som frajer, vieš, a zvykli to hovoriť o mne. A vieš, čo z toho vidím? Tvoju mamku. Na ísť tam ich prejdzime kus. Jak ti tu napadlo tejto? Co? Tady to říkajú. Mala aj takú okuliare kúpil Gucci. Môj brat Ego, vieš, a také to je, vieš. My keď začneme, to nemá konca, vieš. A hej, Alex, ukáž svoje Gucci okuliare. Vieš, Gucci, Keľo včali. rozumieš? 200 eur, rozumieš? Vece môžeš kázať. 200 eur, Vecej. ja neklamem. Botasky, Louis Vuitton. Jaké botasky? Adidas, kopia Gucci. Hej, Števo, ty ešte nebav, tam rytmusa nerobí. Flaška Gucci, chlapci. To je fungu nová, chlapci. Tu sú Gucci, chlapci. Vieš, motor, vieš, nový Passat. Vieš. Zvykli to hovoriť o mne, že som frajer. Pozor, motorize. Majster svetla. Víka, oni chcejú, aby sme ich prešli. Som majster svetla.